Dobrý deň, dámy a páni, urož by som vás rád privítal na Rade SZLH. Ešte predtým, ako sa začne rokovanie, ktoré pozostáva z viacerých bodov, by sme odovzdali ceny pre najlepších hokejistov a hokejistky v sezóne 2015-2016. A verím, že dnešný deň prebehne hladko a všetko pôjde vybaviť. Tak prvou cenou, respektíve kategóriou, je cena Karla Faka, ktorú si vyslúžil útočník Slovan Bratislava Daniel Dimitriev za 29 gólov a 59 asistencií. Poprosil by som pánov Juliusa Černického a Jaroslava Lušňáka, aby cenu Danielovi odovzdali. Daniel, aká bola pre teba táto sezóna a bude pre teba prioritou dostať sa do majstrovskej juniorky Slovana? No asi je, tá sezóna bola výborná. Som veľa zahral, výborné spoluhráči. A neviem, chcem sa poďakovať pánu Kakošu a Mege. Ďakujem veľmi pekne, ešte raz potlesk. Poďte sa, kde to tam? Drž hore trošku. Dobre. A spolu sa ešte postavte. Júko, ešte trošku spolu.